Stoicizmus vznikol v Aténach okolo roku 300 pred naším letopočtom pod stĺporadím Stoa. Nie je to tvrdosť, ale umenie žiť rozumne, sústrediť sa na to, čo je v našej moci, naše postoje a činy, konať čestne a neplýtvať energiu na to, čo nevieme ovplyvniť. Keď sa takto rozhodneme, veci sa nemusia stať ľahkými, ale stanú sa zvládnutelnými. Ak to nie je správne, nerob to. Ak to nie je pravda, nehovor to. Ľudí neznepokojujú veci, ale názory, ktoré si o nich vytvárajú. Skúste dnes. Vyberte si jednu školskú situáciu, v ktorej sa viete správať podľa týchto vied. Napríklad pracovať poctivo, aj keď sa nikto nepozerá, a nevzrušovať sa tým, čo nejde zmeniť. Malé kroky, veľká vnútorná sila.